Povedz mi, prečo sa tak trápiš? Ruženka moja, zase som prišla o všetky peniaze. Klárika, len mi nepovedz, že si zase začala hrať to bingo. Ale veď keď ja za to nemôžem, to je taká nutkavá potreba. Keď ja cítim, ako ma obchádza ten boh mamo, keď ja cítim, ako ten jackpot, keď ja vidím to bingo, tak nič, ani línie, nič. Klárika, mala by si s tým prestať. Vieš, ako dopadol náš farár. Najprv to začalo bingom, potom ľahké ženy a nakoniec sa s ňou stal gigolo. Tak ale tomu slúšala moja. Veď ja sa nehádam, ale mala by si s tým prestať. Si popožičovala všetky peniaze od dediny a teraz, kedy ich chceš vrátiť? Ale veď ja sa ťa tiež nepýtam, ako sa ti dári na tom odvykacom protidrogovom oddelení. Ale dobre, ja som už 2 hodiny čistá, na rozdiel od teba to mám pod kontrolou. Pod kontrolou, hej? Hej! A čo budeš váriť dneska na obed moja? Knedlu? Nie, perník. A jeden